Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej časti sledovania videotutoriálu technológie XText. V tejto časti sa budem venovať validácii, konkrétne budem validovať, či tento string je neprázdny a taktiež budem validovať, že ak sa nezadá hodnota daného shapeu, tak či je zadaná defaultná hodnota pre daný shape. Validácia sa bude vykonávať v tomto súbore a bude sa písať pomocou jazyka XTENT. Ak chcem definovať metódu, ktorá mi bude vykonávať danú validáciu, tak musím napísať slovičko dev, názov metódy. A ako parameter zvolím na shape object. Ak chcem, aby sa táto metóda volala validácii, tak sa musím napísať na metódu anotáciu check. V metóde už iba kontrolujem, či daný shape má prázdny string, ak áno, tak vyvolám chybu pomocou funkcie error. Prvým parametrom tejto funkcie je text, ktorý sa zobrazí používateľovi, ak string bude prázdny. Druhým parametrom je náš shape object. A posledným parametrom je účenie chyby, kde nastane táto chyba vlastne. A to sa učuje pomocou fcd package odka čiže náš text shape môžeme si to hneď otestovať spustením projektu Dobre, takže ak vymážem tento box, môžete vidieť, že mi vyskočila chyba, že text nemôže byť prázdny. Takže teraz budem validovať to, že ak nezadám hodnotu pre daný shape, či je zadaná defaultná hodnota, budem to robiť tak, že budem prichádzať všetky komponenty. Ak komponent bude defaultná hodnota, tak danú defaultnú hodnotu uložím do listu. Ak to bude shape, tak sa opýtam, či je definovaná táto hodnota, ak nebude, budem porovnávať definovaný shape s defaultnou hodnotou, či je definovaná. Takže Ak chceme definovať premenu, použijeme na to príkaz var názov premennej. A musíme ju taktiež hneď inicializovať, pretože program musí vedieť, akého typu je daná premena. taktiež pre tento programový jazyk nemusíme písať bodkočiarky. Potom použijem premenu, ktorej budem ukladať, či sa daná hodnota nachádza v defaultných hodnotách. Takže takto. Teraz budem prichádzať všetky komponenty. Ak je default value, respektíve ak nie je nul do no, default values vydám hodnotu, aký shape je definovaný. Tak, shape object nie je a tak potom budem prechádzať všetky defaultné hodnoty A ak sa táto defaultná hodnota rovná Save define Tak do is there tam true. Tak is there je tu. Tak doň ho dám false, pretože v ďalšom cykle musí mať hodnotu false. No ak je stále false, tak vyhlásim chybu. Dobre, takže takto môžeme to skontrolovať. Áno, takže hneď vidíme, že nám vyhlási chybu, že pre daný box nie je definovaná defaultná hodnota. A ak si ju definujem, tak chyba zmizne. Takže toľko e, validácie nášho kódu. V ďalšom videu si ukážeme, ako vykonávať samotný preklad nášho kódu.